Táto show má byť o tom, že budeme si ukazovať a budeme vypichávať najlepšie prevádzky zo Slovenska a z Čiech. Pôjdeme po celej republike, po jednej a po druhej a ukážeme si miesta, kde sa naozaj dobre nájsť, kde sú tie najväčšie vychytávky. Ale toto je iná vychytávka. Ahojte, moji milí, toto je Gourmet Bureau Ravec, nachádzame sa mimo republiky Bratislava, nachádzame sa v Piešťanoch na legendárnom moste, kde si Paťo Dola mal nohy, aj chrbát, aj kyčel. Pozor, ty bezmozek je... Postúpil som práve detox jesený, lebo stal som si očistu. A čo sa musíme dostať kam? Do Bratislavy. Sa vydáme do Bratislavy autom. Prvýkrát v živote ma uvidíte live šoferovať. Uvidíte, že si vytínam 110 po diaľnici. Aby som nešiel znova vodičak. A po cesti sa pozrieme v tomto dieli na naše slovenské pumpy, či sa zmenilo to, či z tej tostej pumpárky, ktoré smedia pazuchy aj spotená v tej šotovke, sa zmenilo na krásnu chudú ženu a čo ponúka. Takže ideme do Bratislavy a my sa pozrieme na naše slovenské pumpy, čo za tých 20 rokov vymysleli a nevymysleli, lebo všade vzniká nejaký korner, nekorner, deli, nedeli, a hlavou dali, nedali. A pozrieme sa na to, čo tam majú. Pozrieme sa na pumpy po Bratislave, či na hlavných ťahoch, na diaľniciach. A som zvedavý, čo tieto pumpy ponúkajú, lebo naozaj je okolo toho veľký boom a my nebudeme náhodou boom na konci, keď my nabúdame. Potom ma budú hejtovať, že one. Čajky nám tu obsierajú vode. Tohle je to zadarmo. A prečo tohle je to zadarmo? Na Slovensku zadarmo? Lebo keď tu uvidíš nejakú mandalicu, vzdialenke si môžeš pozrieť detaily, alebo policajtov, či miestnych obchodníkov. No, to je jedno s čím. Čaute, moji milí, takže Juro Ravec za volantom, live. 1, 2, 1, 0. Je tam 0. Ne, 200, 2 liter, kompresor. Sa celý za to zastriekam, takže na zdravíčko. Poznáš to, keď pije celú noc vodku a dá si niečo iné. Celú noc by som si umil, lebo som sa boskal ráno, sa cepším. Neviem, že skapalo. Dobrý úvod. Svetlá, správny vodič. Čo si mám dať pás? Ja to nevylejem, lebo zas tepovať môžem. Krásne odložisko. Dobre, ideme na to. Pásy dáme takto. To mi vadilo na veľké cecky. To som spomínal v upotávke, jak Mazíková. Môžeme na to. Takže ideme na pumpu. Ideme na prvú pumpu. Prvá pumpa sa nachádza v Piešťanoch. Nachádza sa na výpadovke z Piešťan. Takže som zvedal, či ponúkajú niečo na jedlo. Bol som hladný jak pes. Mohli mať nejakú teplú polievočku na raňajky. Alebo nejakú teplú bagetku. Minimálne by tam mohla byť nejaká sympatická pumpárka, ale v poslednej dobe si idem čašničky, pumpárky, upratovačky a hostesky. Čo má väčšie auto, my si nemyslím, ale posledne tiež. No uvni sa, Ujo. A to, že máš Tuarega, tak ako čo? Dobre, no však áno, si povedz. No áno, začnáme sa načúvať. Ideme na tú spomenanú pumpinčku Golf, takže si myslím aj v zálive. Nejde pri Mukačeve, zaujímavá pyrotechnika, všetko to má na tej pumpe. Náhradné diely, záhradné osvetlenie, záhradný nábytok, okrasné dreviny, živé kvety, aby si veli, okrasné kôry a dog rock, to je zabité. To som spýtal, čo je dog rock. Poďme tam, teta už zametá, presne som spomínal, vyzeralo. Ideál pumparky. Dobrý. Dobrý. O, na jedenie, prosím vás, máte niečo? Nie, nebáte. Ktoré sú z dneska? Všetky. Všetky? Čo ja viem. Bočíková. Podľa Katky. Tuto bločikovú podľa Katky vás poprosím. Ďakujem pekne. Takže prvá zastavka 2,60. Bločík podľa Katky. A Pliecko bude podľa Milana? Ideme to teda nejde opodiaľ, lebo zrovna všetci živnostníci piešťanskí sedeli na pumpe a nebolo moc hodná atmosféra to tam jesť. Chcel som niečo teplé do ruky, nesúdené. Ale tak mikrovlnkev zohrať nebudeme. Takže je to klasická bageta, studená, jak psi čumák. No pozri, sa ti už rozpadá žemla. No, keď ideš zo festivalu, nejakého grejpu alebo z Top Festu, si rozbitý, tak si to padne určite vhod, ale mi to nechutí. Celkový dojem z bagety je nulový, hlavne názor je zabitý, bočík podľa Katky. Katka by sa mala trošku dokopy, aby myslel lepšiu bagetu. Vyrážame z Piešťan, dáme si ďalšiu zastávku v... kde? Trnave. Z Trnavy som zvedavý, čo ma napadne, kam pôjdeme. Takže poďte so mnou, ideme sa pozrieť, ideme si tomu vyťať. Takže vidíme sa na ďalšej pumpe, poďte so mnou. Spoď. Vidíte, v Trnave máme presne
10.42. Zajímavé. Ty vidíš zle čas dáko? Ja som sa zobil len pred 12, to priečanou. Takže máme 13.42. Roku nepoznáš? Máme 12.42. Chalani, prosím vás, OMV pumpa alebo Slovnaft? Pumpa, OMV, Slovnaft. Jedna pumpa je Damian. To viem, tu som už prešiel, ale rovno je nejaká ďalšia? Nesi odtiaľa to? Nie, to je len dobre. Chalani, čaute. Díky moc. Ale boli milí, že sa prihovorili. Väčšina ľudí na Slovensku, keď sa mi prihovorili, že ti otrčí kaptom. Alebo ti otrčí venec rovno. Lome k***. Nemám celý deň, chlapci. My sme v podstate dvaja, ale dvaja teplí. Lebo kolega, čo ma točí, je tiež teplý. Teraz mám nový personál. A v podstate na každom dieli sa nájdem nového frajera. To je prísadne, že ten k***. No dobre, ideme tam ako cesta na blbiny, ne? Uvidí sa. Štebra, dobre. Toto ste nevideli na tomto videu. Toto je iba pre Volkswagen Upcross. Pumpa je určite vyťažená. Má tam 4 koje. 4, 3, 2, 2 je koľko? 9. Podľa na trenera žiadna sláva. Zastávka číslo 2. Nachádzame sa v Trnave. Tak ideme si trošku osladiť život. Dáme si kapučinko. A uvidíme, či tam máme niečo na jedenie. Takže zastávka 2. Trnava. Dobrý deň, prajem. Prosím vás, na jedenie máte? Len bagetky. Len bagetky? OK. Len to funguje na nejakú namince alebo na žetón? A viete mi to obslúžiť? Lebo mám kolegyni zobrať kávu, kapučino, len som v živote nekúpoval kávu. To chcete či toto? Teda, my teda to nepiem. Dajte toto asi. Lebo sa je tu pokazilo auto, zároveň má nervózna je, ne? Tak prišiel kúpiť kávu. Ďakujem pekne. Pohode, pohode. To nie je, že kvôli mňa len ona je ona, žena, viete, tak počúvajú celú cestu do Bratislavy. A nechať nech sa toto, ne? A ešte si zaujímavé niečo na jedenie. A prvá raz ste našli na auto niekoho? Našli, nešak, ale ja som chcel tam byť pri tom aute, lebo však ona nevie ani, kde je. Ona je spátečka na tom aute. To je auto, ktoré si odrobila u priateľa. S pánom Bohom, ideme. Držte sa, dámy. Čaumo. Daj pozor s tým Agadosom. No, to ďalšie typickú pumpovú vec, je to vlastne trojuholníček. Chceme to okoštovať. Pohode to voňa. Ktorú časť by si zdal ty? Pravú. Si teplý? Takže dáme znamená ľavú. Je to v pohode. Bolo tam raz, dva, tri, štyri, päť. 9. Slice-ov vajíčka, za mňa v pohode. Naša kávička, preso s mliekom. Či kapučino? Čo to je? Už som z toho mesto domotaný. Je čo? Zostria. Odchádzame z Trnavy. Rozmýšľal som, či pôjdem smerom na juh, ale ideme na sever, takže ideme smer Senica, Malacky. Som zvedavý, čo priniesie záhory, lebo zatiaľ, úprimne vám poviem, moc som není stružený s ničím, čo som dneska jedol. Sme na hlavnom ťahu vlastne komunikácie cesty druhej triedy smerom na Senicu od Trnavy. Zatiaľ pumpa nebola od Trnavy, žiadna. V podstate akože som dosť zarazený, lebo dosť aut ide týmto smerom. A naozaj tá tepna je dosť vyťažená s tým, že spája v podstate, skracuje cestu kamionistom. Sledujte nás hlavne Gourmet Up, že potvrď odber, s veľkým palcom klikneš na to. Ten, kto najviac bude klikať a lajkovať, dostane osobne večeru odo mňa so mnou, kde budem nahý ležať na chrbte a budete jesť so mňa. Tradition. Literally, what the f***? Ujo, dobrý, môžeme sa prosím vás spýtať? Jasne, že, ale sa, kde je ten obchvat? Jaký obchvat? Tu píšu, že tu má byť obchvat. A kde? To nespraví nikto. Nej sú peníze na to. Máte dobrú šiltovku, či zapisu? Ste Rastamen? Čo? Vy ste Rastamen? Ne. Ne ste. Dobre, a ten obchvat teda tu není nikde, lebo podľa GPS-ka mi ukazuje nejaký obchvat. Ne, nie je tu obchvat, nič. Držte sa, ujo, všetko dobre. Ahoj. Čau, čapicu zabil. Prvý Rastamen z Jablonice. Mladý duchom. Starý vekom. V každom z nás je Rastamen. Bolo vie, čo čavo doma pestuje. S tým bicyklom vyčačkaným. Kide, mluv na mne. Dobre, sme na pumpe Alchem, kúsok za Jablonicou. Majú tu sprchy. Vyzerá to byť dosť vyťažená krčma, som chcel povedať. Pumpa smerom na Senicu. Vyzerá, že ponúkajú aj jedlo. Celkom príjemne to na mňa pôsobí, no som zvedavý, čo ponúka vnútrajšok, lebo kafe na záhorie z domy F. Kide, zústaň. Dobrý. Máte niečo na jedenie? Ako normálne polievku alebo tak, ale hovorí aj normálne, že meso alebo také druhé jedlo. Polievky držková, gulášová, fazulová, kapustová, guláš s knedlou, segedinský guláš s knedlou, vypražený kurací rezen, zemiaková kaša, bravčové kocky, knedla, kapusta, vypražený špíc, zemiaky, tatarská omáčka, pomarančový fresh. Tak vás poprosím tú gulášovú polievku a poprosím vás, segedinský guláš s knedlou vás poprosím. Ste prvá pumpa od Piešťan, kde majú normálne
polievku a hlavné jedlo. Máme ju. Zrod je tu. Ideme sa naje. Takže gulášová polievka s hojzím meskom a segedinský guláš prvá pumpa, ktorá ponúka normálne seriózne, teplé jedlá. Bez obsluhy. Čo som ja, ne? Šťačník? Teba po ceste, ty bolo zvedavý, čo by povedal, ne? Poďme na to. Poznáš tie regále v tých nákupných centrách a hypermarketoch? Tam by si názov, že instantná sáčková. Sice je to polievka, ale okolo polievky to išlo ďaleko. Takže polievku máme. Chleba je starý, sekunda. Áno, počúvam. Pekne pozdravujem, pán riaditeľ. Robert Fico pri telefóne. Počúvam. Dojdite sem, poradíme sa, čo sa dá a čo sa nedá. Obedujem. Nerobme zle, lebo ľudia potom nadávajú, frflú a vyzerá to smiešne. Prosím vás o to. Dohodnutý? Si v živom vstupe. Ďakujem, všetko dobre, pán riaditeľ. Majte sa, pekný deň. Ty followeri, neviem nikdy spať. No, po úžasnej sáčkovej polievke je tu samozrejme segedinský guláš. Je super smartfón, samozrejme som odložiť. No, poďme na to. Mne je taký kyslé. Chodí tam kapusta, ale mi očiť otrúľa k plnom. Ja bych ťahal do Trnavy na Senicu, asi hladím na to tiež, ale žiadnu inú výpovednú hodnotu pre mňa nemá. Teším sa na to jedlo, teda prídem, chytím, zjem a bude chutné. Takže ideme ďalej, hľadáme ďalej tú pumpu, na ktorej sa fakt dobre chutne najem. Čaute, moji milí, skoro som zaspal na diaľnici. Mikro spánok som dostal. Zozaj, čo majú. Dali som zároveň niečo chutné, dobré, rýchle do ruky, teplé, voňavé. Hovorí to, čo je takú vykradnú tú pumpu, že tým, že... Oni sa nám majíte, tak aha, to, on tam donesie už svoj tovar. Čo som chcel, a tie panely máte? Áno. Ale nie sú staré, ne? Nie. Ďakujem pekne, chcel sa dovidenia, všetko dobre, príjemný deň nami. Pani boli veľmi zlaté, sa dozvedel o Rumunoch, ako to funguje. Vyhral som si paniny, lebo hotdogy vyzerali dosť surovo. Dal som si, že chorizo, ale... Ja neviem, čo tí ľudia toto robia. Meškutí. Za tie peniaze 2,49, hej. Za to si asi kúpim 10 rožkov na cestu, bambino a nejakú parenicu a malokarpatskú. To ste 0 bodov. Ideme sem v Bratislava, opúšťame Malacky. Guys, can I ask you something? Information. Can I ask you? Hot dog. Poďme tento pumpy už nejaký piatok. Ten dizajn je úplne zabitý. Cestoviny majú aj nejakým odpadom. Som vok, chlapci, burgre. Akože pod... No... Počkaj, to sa mi podídeme ešte na debila. No, akože... Čaňe dobre, doma najlepšie. Čau, nechápe, čo tu robíme. Ufem som hladný, ne? Nechám naštartovaný, aby sme mohli zdehnúť bez zaplatenia, takže pripravte sa. Dobrý deň, prajem. Môžem poprosiť vás ten... No, ešte bude predo mnou? Bez pozitívne hodok Maxi s tou štajerskou klobasou. A ešte vás poprosím nejaký burger, okoštujem tým, že robíme burger. Ja do toho dajte mi, prosím vás, ktorá najviac je z tých sosov. Dajme samuraj. Z tých burgerov, ktorý je najlepší? Tak dajme ten ribs burger s hranolkami. Majte to veľmi pekné. Ďakujeme krásne. A to celý deň robíte do aj celú noc? Či dokedy varievate? To do 6. večera je tu pochár. Áno. Dal som si štajerský hotdog. Chlapci moji milí, ale to je úplne zabité. Niekde jesť v noci. Raňajky vzajú tiež brutálne. Akože milá obsluha a som bol prekvapený. Že nie, že som v štáte Bratislava, ale vôbec som na Slovensku. Čavo, čo to robí, vyzerá, že aj ví, že čo robí, hej. Takže som si dal burger, aj neviem vlastne, nejaký mi odporúčila. A dal som si ešte hotdog predtým, nejaký malý sen, čiže som skoro odpadol. Jak sa k tomu chováš, to dostaneš. Takisto, ak ja keď robím burger, to mäso, žemle, sa k tomu spávam normálne. Keď to drbneš do toho chlaďaku, vytrbeš to ono tej chladničky, ľudia, žerte to, tak dopadlo aj paniny. Hotdog proste celý, proste chutí dobre. No, ako je by ľúto, nemyslel som si zrovna, že slovná výhra v mojom rebríčku, pump, ale zatiaľ akože 10 z 10 a jen dojesť ten hotdog a som vydal na ten burger. Chlapci moji, toto je radosť, toto je horko. Salam aleikum. Našli sme tú pumpu, ktorá ma dostala. Takže jednu jednu pumpu na Slovensku, kde sa takýto burger. Od Piešťan po Bratislavu nebola ani jedna, kde sa mohol nájsť, slušne nájsť, dostal teplé jedlo a nejaký burger. Ja sám robím burger a sám som zvedavý, jak to bude chutiť. Zabite. Bacha. Práve Bratislava skončil McDonald's a Kramare Burgers. To je nové miesto, kde sa zaplatí chodiť, kde sa moji milí. To je gurme na pivo, ale učíme sa s vami v Bratislavi. Nezabudním čo? Potvrdí odber, bracho. Ideme. Čaute.